prišiel vyriešiť záhadný prípad. Mal si ma zachrániť. Všetkých si nás mal zachrániť. Aby tu objavil svoju 13. komnatu. Veríte v Boha? Das glaub ich. Čo je vám, zbledli ste? Kto je to? Vyrábajú tam živé mŕtvoly. Si len pokusná myš v bludisku. Leonardo DiCaprio, Mark Ruffalo, Ben Kingsley, v mysterióznom thrilleri Martina Scorseseho Prekliatý ostrov. V piatok večer na Jednotke.